Boris Nemeth je mladý autor fotografický, ktorý v poslednej dobe publikuje knihy ako na bežiacom páse. Vlastne v priebehu roka je to už jeho druhá knižka. Je to prvý ako väčší výber z jeho fotografií, ale nie je to, v každom prípade, ak je to ešte mladý autor, nie je to ani prierez jeho doterajším dielom, to nechce byť. Je to v podstate výber jeho fotografií z obdobia ako 2007 až 2013. Aj keď to nie je prierez celým kvázi jeho doterajším dielom, tak je to možno reprezentatívny výber toho asi možno najlepšieho, čo on doteraz vytvoril, aspoň podľa predstavy mojej a takisto spolueditora a dizajnéra Borisa Meruša. Tá knižka nie je postavená na nejakom výbere alebo zoradení jeho najvýznamnejších projektov alebo cyklov. A keď ono v podstate najprv boli, ešte kým študoval a pracoval na tej doktoránskej práci, tak to boli možno projekty, samostatné projekty. Potom už to boli, po skončení týchto akoby štúdií, už to boli skôr voľné reportážne cykly, ktoré vznikali často na ceste. Brali sme do úvahy na to, že to boli vlastne príležitostné práce. To znamená, že aj v tých sériách reportáží alebo dokumentaristických sériách vznikali akoby rôznej závažnosti a kvality. A tak sme sa nesnažili, aj keď o tom bola diskusia dosť dlho, že nesnažili sme sa prezentovať ucelené cykly alebo reportážne série. Chceli sme vlastne prezentovať vlastne tie akoby vrcholné okamihy zo všetkých tých jeho projektov a reportáží. Takže tak vlastne vznikla knižka, ktorá je vlastne mixom jeho doma a prác, pre všetkým na Slovensku, ale okrajovo aj viacerých krajín Európy, východnej a západnej. Ja možno, keby som uvažoval za seba, a keby nebola tá knižka, z prvení Slovenska, asi by som sa sústredil na tie veci len zo Slovenska, prípadne z veľmi blízko zahraničia, lebo sa mi zdá, teda myslím Maďarsko, čo mal tých Slovákov a podobne, že sa mi zdá, že tam je to akoby také najsítejšie, hej. Aj tematické, aj obrazovo, aj sa mi zdá, že má k tomu najviac čo povedať. Že najviac tam cítim taký ten už nejak vyhranený autorský názor na to, čo sa tu okolo nás deje, čo sa tu okolo nás dialo pred 5-10 rokmi. A z toho hľadiska naozaj asi takých ľudí tu nebude veľa, ktorí sa tak pravidelne a systematicky k tomu venujú a toľko vecí stihnú tej našej slovenskej realite odšifrovať ako on. Že toto už sú, možno to tým, že toto je už vlastne obdobie, keď už väčšinou pracoval na svojich akoby úlohách, ktoré dostal akoby začínajúci profesionál, hej, tak nevidí tu nejaký podstatný rozdiel. Ja skôr by som mohol povedať, že kde by som to rád videl, aby sa to uberalo. Že sú tu fotografie, ktoré sú, by som povedal, také ako v tom dobrom slova zmysle, taká reportérska rutina. Že proste také, že jednoducho vidím situáciu, kde je mnoho ľudí, mnoho motívov, len to scúknem dohromady. Je tu viac takých záberov. A potom sú také, ktoré sú nejakým spôsobom autorsky čistejšie. Sú akoby viacej sústredené a je v nich možno akoby menej motívov, menej akoby toho diania, ale niekedy sú, pre mňa sú možno silnejšie alebo zaujímavejšie než tie, kde napríklad množstvo života. Samozrejme, vždy to bude súvisieť s tým, ako on bude fungovať ako fotoreportér, pre koho bude pracovať, ako budú na ňo naliehať, ako čo budú od neho vyžadovať a ako on tomu bude čeliť. To je proste to dobrodružstvo fotografického života, aj profesionálneho.